Vážení priatelia, milé dámy, ctená spoločnosť, vás žiadam a prosím, urobme prvý krok a poďme spolu tvoriť novú politiku. Politiku pre ľudí, pre štát, nie pre oligarchov, globalistov a škodcov tohto národa. Ľudia sú sklamaní, už nepotrebujú predvolebné prázdne sľuby a klamstvá. Chcú činy, chcú žiť slobodne a miery. Zišli sme sa preto, aby sme hľadali naše cesty k zblíženiu sa. Prestali medzi sebou súperiť, vzájomne sa ohovárať a začali sme navzájom spolupracovať. Držme sa hesla. Tak, ako povedal náš velikán Milan Rastislav Štefánik. Kde je vôľa, tam je cesta. Každá politická strana si zachová svoju identitu. Vznikne spoločné predsedníctvo so zástupcov politických strán a hnutí, ako aj zástupcov občianskych združení, kde všetci budú rovnocenní partneri, ktorí sa budeme navzájom rešpektovať a spolupracovať. Každá strana predloží na najbližšom pracovnom stretnutí priority svojho programu. Vytvoríme spoločný program, ktorý budú akceptovať všetci. Predsedníctvo bude rotujúce. Súčasne začne vznikať rada, ktorá bude združovať odborníkov a intelektuálov z daných oblastí riadenia štátu. Zdôrazňujem, že dnes nie sú témy voľby, spájanie sa do jednej politickej strany alebo pripojené sa k niektorej z existujúcich politických strán. Dnes to téma nie je. Dnes je téma nájsť sebe cestu a spoluprácu. Paktom spolupráce by malo byť vytvorenie ľudovej platformy mimo parlamentných politických strán a hnutí, ako aj občianskych združení, iniciatív a spolkov, čo by sme potvrdili podpisom deklarácie o vzájomnom porozumení a spolupráce. Občianske združenia sú neoddeliteľnou súčasťou celospoločenského života občanov, respektíve predĺženou rukou občanov. Musia byť súčasťou tohto diania, lebo parlamentní politici sa dodnes vzdialili od ľudí a zabudli, že im majú slúžiť a nie panovať. Aby sme dosiahli tohto cieľa, potrebujeme len jedno. Vôľu chcieť. Len jedno potrebujeme, vôľu chcieť. Podpíšme spolu, prosím, spoločne túto deklaráciu o vzájomnej spolupráci a porozumení a naplníme vôľu drvivej väčšiny občanov Slovenskej republiky. Nepremerajme túto šancu a nasledujme odkazy našich velikánov Ľudovíta Štúra, Milana Rastislava Štefánika alebo Andreja Hrinku, ale aj ďalších, ktorým srdiečko bylo za slovenský národ. Veríme, že sme sa tu zišli všetci tí, ktorí majú vôľu robiť pre spoločnosť a nie pre ego a svoj vlastný profit. Teraz vás prosím, ktorí to myslíte úprimne, podpíšme sa pod túto deklaráciu o spolupráci a porozumení a naplňme a nesklamme ľudí, ktorí si to na Slovensku zaslúžia. Ja za Vlastenecký blok k tomuto aktu sa hrdo hlásim a Vlastenecký blok stojí za mnou.